Ale tu v Bratislave každý má dobrú zmrzlinu. Ale my sme najlepší. A je niečo, čomu vďačíte za to, že napríklad proti tej konkurencii ste úspešnejší? Tu je veľa konkurencií na Slovensku, čo sa týka zmrzliny, lebo nikde na svete neexistuje mesto, čo je také silné so zmrzlinou, ako je Slovensko. Ja vždy takto poviem. Ja sa snažím urobiť najlepšie, čo existuje. Ale tu v Bratislave každý má dobrú zmrzlinu. Len my sme najlepší. To je niečo iné. Ja nikdy nehovorím, že konkurencia má slabú zmrzlinu. Všetci tu majú dobrú. Ale seriózno, na pešej zóne majú všetci dobrú. Ale my sme najlepší. Sa byť iní a svoji. Možno kvôli tomu, áno. Že by sme my boli prví v niečom, alebo Nefollowujeme niečo, čo... trendy, my si sami robíme. No tak. To je vždy bol môj motto. Aká je vaša najobľúbenejšia príchuť od vašich? Moja Pistácia. pistácia. Obidva je pistácia? No, však 30 rokov za mňa sme spolu, najlepšia. takže Obehali ste všetky zmrzlinárne v Bratislave, aby ste ochutnali zmrzlinu? aj po celom svete idem No, ochutnávať všade, celú kde zimu. ideme, ochutnávame. Vždy potom, jasné, chceme mať aj inšpiráciu, či niečo niekto má, aby sme aj my mohli buď zlepšiť niečo, alebo... Ale jedno ja mám pravidlo, vždy, keď niekde na svete idem ochutnávať zmrzliny, No, musíš keď to niekde isté. není, keď ja neviem si urobiť lepšie ako má niekto, Tak ja ju si to nerobíš. nerobím. Hej, no. Podľa mojich názorov, jasne.